Južná Európa. Taliansko, Grécko. Čau amici, presúvame sa do Talianska. Úradným jazykom v Taliansku je taliančina, hlavným mestom je Rím, Taliansko má 60 miliónov obyvateľov. Krajina sa nachádza na Apenínskom polostrove. Severnú časť tvoria Alpy, centrálnu časť na polostrove Apeniny. Medzi Alpami a Apeninami tečie rieka Pád, ktorá vytvorila Pádskú nížinu. V Taliansku patria aj ostrovy Sicília a Sardínia. Moria, ktoré obmývajú Taliansko sú Adriatico, čiže Jadranské more, Tyrhenské more a Ligurské more. Na tomto obrázku môžeme vidieť známu scenériu z dedinky Santa Maddalena v talianskych Dolomitoch, ktoré sú vyhľadávanou destináciou turistov a lyžiarov. Na tomto zasa môžeme vidieť jedno z troch rozsiahlych ľadovcových jazier v južnej časti Alp, konkrétne Lago di Maggiore. Rovnako sa nachádzajú v blízkosti aj Lago di Como a Lago di Garda. Plesa v Alpách sa na rozdiel od Slovenska nenachádzajú vo vysokých nadmorských výškach, ale pod pohoriami, ako napríklad toto pleso, ktoré je v nadmorskej výške iba 193 metrov. Je to pretože v Alpách sa ešte stále nachádzajú ľadovce, aj keď žiaľ v súčasnosti sa rýchlo roztápajú. V Taliansku sa taktiež nachádzajú činné sopky. Konkrétne sú to Etna na Sicílii, Vulcano a Stromboli na Lipárskych ostrovoch a Vezúv, ktorý sa nachádza nad mestom Neapol. V minulosti táto sopka zničila mesto Pompeje. Okrem sopečnej činnosti, tak juh Talianska je aj tektonicky aktívny a sú tu veľmi časté zemetrasenia. V histórii vieme, že Rím kedysi bolo najväčšie impérium v Európe. Siahalo až po Anglicko, ale aj na územie Slovenskej republiky. Známy je aj nápis z Trenčianskej hradnej skaly v osade Laugarício, ktorá sa nachádzala na území Trenčína. Tu si môžete všimnúť, na aké regióny sa člení Taliansko. Najväčšími sídlami sú Rím, ktorý je v strednej časti krajiny. Vidíme obrázky naľavo. Turín a Miláno, ktoré sa nachádzajú v Pádskej nížine pod Alpami, a Neapol, ktorý sa nachádza na juhu krajiny. Sever Talianska je priemyselne založený, kdežto juh Talianska sa sústreďuje hlavne na poľnohospodárstvo. Na severe Talianska pri meste Carrara je známy lom na ťažbu bieleho karárskeho mramoru. V Taliansku sú viaceré automobilky, ako napríklad Lamborghini, Fiat, Alfa Romeo alebo Ferrari. A taktiež nemôžeme zabudnúť na motocykle Vespa, ktorý je v Taliansku naozaj požehnanie. Rovnako nemôžeme opomenúť taliansku kuchyňu, pizzu, cestoviny, ale aj kávu. Okrem spomenutého, tak v Taliansku sa vyrába aj víno, predne známy aj región Toskánsko. Miláno sa označuje ako mesto módy, čiže rozvinutý aj textilný priemysel a poligrafický priemysel, napríklad športový denník La Gazzetta dello Sport. Okrem už spomenutých miest oplatí sa navštíviť aj Benátky, známe svojimi kanálmi medzi domami, námestím svätého Marka, takisto mesto Pisa, známe pre šikmú väžu, mesto Assisi, tu vidíme známy balkón z Rómea a Júlie, vo Verone a v Ríme samozrejme Koloseum okrem iného. A následujú mini štátiky. San Marino nachádza sa v severnej časti Talianska. Je to enkláva, ktorá je zo všetkých strán obklopená územím Talianska. San Marino nie je členom Európskej únie. Ďalší je Vatikán, najmenší štát na svete, nachádza sa v meste Rím, sídli tu pápež v bazilike svätého Petra na obrázku, pred ktorým sa nachádza veľké námestie, kde sa zhromažďujú veriaci. Ďalší mini štátik je Malta, ktorá sa nachádza na juh od ostrova Sicília. A už ideme na väčšiu krajinu, a to je Grécko. Grécko má dvakrát viac obyvateľov ako Slovensko. Hlavným mestom sú Atény, úradným jazykom je gréčtina. Grécko má veľmi členité pobrežie s množstvom ostrovov, ktoré siahajú až po územie Turecka. Najväčším ostrovom je Kréta, ktorá sa nachádza na juhu. Druhým najväčším je veľmi málo známy ostrov Euboja, ktorý sa nachádza blízko pevninského Grécka. Takisto známy je polostrov Peloponés, veľa nechýba a bol by to tiež ostrov.
Najväčšie more je Egejské more. Najväčšími mestami sú hlavné mesto Atény a Tesaloniky. Grécko, podobne ako Taliansko, má veľmi bohatú históriu. Staroveké antické Grécko patrilo k najvyspelejším národom vtedajšej doby. Aj dnešná kultúra ťaží z prínosov filozofov ako Sokrates, Platón či Aristoteles. Gréci usporiadavali prvé olympijské hry, ktoré boli v roku 1896 obnovené do súčasných novodobých olympijských hier. V stredoveku Grécko patrilo do Byzantskej ríše, konkrétne aj Cyril a Metod prišli ku nám zo Solúna, čo sú dnešné Tesaloniky. A pri význame Grécka na súčasnú kultúru sa ešte zastavím. Z gréckeho jazyka totižto pochádzajú mnohé odborné termíny, ktoré sa dnes používajú už aj bežne, napríklad názvy predmetov škôl ako biológia, geografia, ale aj demografia, človek písať, fotografia, majú pôvod v gréčtine. Grécke písmená používame v geometrii, ale i vo fyzike. Grécko žije najmä z cestovného ruchu. Ľudia najčastejšie navštevujú ostrovy Kréta, ale i Rodos alebo Zakynthos, ktorý vidíme na obrázku. V druhom obrázku vidíme krásnu scenériu s kostolíkom v Santorini. Pamiatky starovekého Grécka by sme nemuseli hľadať len v Grécku, nachádzajú sa aj v južnom Taliansku. Napríklad známy matematik a fyzik Archimedes žil v meste Syrakúzy na Sicílii, ktorá dneska patrí Taliansku. Na ďalšom obrázku vidíme chrámy Meteora a taktiež grécka kuchyňa. Gyros s tzatziki omáčkou a grécky šalát. Grécko, podobne ako Taliansko a Španielsko, je významným producentom olivového oleja, pestujú sa olivy, takisto hrozno, výroba vína, známa je aj výroba kozieho syra. V roku 2009 Grécko postihla hospodárska kríza. Nakoľko Grécko sa nachádza na mnohých ostrovoch, tak veľký význam má aj námorná doprava. A krajina Cyprus, geograficky už sa nachádza v Ázii, nachádza sa južne od Turecka totižto, má dve časti, severnú tureckú časť a južnú grécku časť. Cyprusom sa s touto prezentáciou lúčim. Viac materiálov aj o južnej Európe nájdeš po kliknutí na link v popise, kde nájdeš poznámky, ale aj pracovné listy k danej téme.